Kule, čaute, vítajte pri najnovšom videu a v dnešnom videu si povieme niečo o tejto novej verzii hry Peloton. Tak poďme na to. OK, tak tí, čo ma už nejakú dobu sledujete, tak dávnejšie sme si ukazovali túto verziu hry Peloton. Niečo sme si o nej povedali. Ak chcete, choďte, pozrite si staršie video, tu alebo tu. Dám tam na ňo preklik, môžete si pozrieť, že ako táto hra fungovala a ako som ju hodnotil. Dnes tu máme ale túto novšiu verziu hry Peloton a môžeme si teda povedať, že čo sa tam zmenilo, čo je tam iné, je to lepšie, horšie, čo to je zač. OK, tak poďme na to. Čo sa týka tejto hry, tak za mňa ako vývojára povedal by som, že to je taký väčší update, minimálne. Čo sa týka tej obálky, mne sa páči o mnoho viac, je proste aktuálna, vidíš tam nové proste typy bicyklov, vidíš tam tých jazdcov, kto tam je, tu je hneď Ben Healy alebo Tadejko, toto je proste staré bicykle a je to také, no proste aktuálne, je za mňa lepšie. Čo sa týka samotnej hry, neštudoval som, či sa zmenili nejaké čísielka na kartách, či je to nejak viac vybalancované, ale prišlo tam k nejakým zmenám a to určite kvitujem. Aké, tak to sa dozvieme neskôr vo videu. Pre tých, čo pozeráte toto video prvýkrát a teda ešte ste si nestihli pozrieť, že čo je vlastne hra Peloton, tak je to kartová hra, kde máte vy vlastný tím jazdcov. Čo je vašim cieľom? Vašim cieľom je dostať tvojich jazdcov čo najviac dopredu v tom pelotóne, aby keď skončí ten závod, si mal v súčte proste čo najviac bodov pre ten tým a tým pádom vyhráš daný závod. Podľa mňa najlepšie je peloton si zahrať na viac závodov, čo ja viem 5, 6, 7, nech sa to tam naráta tie body, nech sa to zamieša, no a na konci si každý vlastne zrátate body a jasné, že ten, kto získal najviac bodov, tak proste závod vyhráva. Čo sa týka Pelotonu, je to podľa mňa super hra v tom, že to není vôbec spojené s nejakou úplne že cyklistikou, že iba nadšenie z cyklistiky to bude chcieť hrať a kebyže si ten koncept hry proste len dá, že sú to autíčka a nie cyklisti, tak je to isté. Takže vôbec sa nemusíš báť, keď to pôjdeš hrať s frajerkou alebo s mamou, s otcom, tak proste všetci to budú vedieť hrať. Poďme už k tomu, aby sme si povedali, že čo sa v tejto hre zmenilo. Ten hlavný update za mňa sú tieto nové pridané karty. Ja som už v predošlom videu o tejto pôvodnej hre hovoril, že mi tam chýba nejaká karta pádu. Pre mňa to bolo z toho dôvodu, že v tejto hre staršej verzii 1 pre mňa tá hra bola strašne taká statická. Vlastne všetci dávali len kartičky, predbiehali ste sa, ale nebola v tom vlastne žiadna náhoda, žiadna sranda, nič, čo by tie karty zamiešalo. Preto ja som tam aj vravel, že by sa mi páčila takáto karta, kde napríklad v cyklistike je veľmi častý pád a tým pádom by sa zamiešal celý pelotón náhodne a išlo by sa ďalej. No a toto sa mi vlastne splnilo v tejto verzii 2, ktorú som dostal síce už dávnejšie, ale ďakujem pekne, pozdravujem. No a máme tu teda nové karty. Čo tieto karty robia? Poďme si ich ukázať a niečo o nich povedať. Takže máme tu napríklad kartu tunelu, přeskladej jezdce na posledných 4 pozícií. Takže to je cool, máš napríklad 2 jazdcov na poslednej priečke alebo svojho, ak chceš tam dostať niekoho iného, dáš túto kartu, poprehadzuješ to a je vybavené. Nemusíš sa stále zapodievať tým, aby si toho posledného jazdca dostal z tej poslednej priečky. Takouto kartou napríklad si toho jazdca môžeš jednak zachrániť a jednak si ho presunúť ešte 3 pozície dopredu. Takže zaujímavá kartička a dáva to preč zbytočne tie posledné boje. Ďalšiu kartu, ktorú tu máme, je karta kríze, je to takáto baterka. Prohoď pozície 2 libovoľných domestiku, sprinteru, vrchažu. Za mňa toto je topka, priviedlo to taký nový strategický boj o prémie, opäť pre tých, čo pozeráte prvýkrát. V hre sú prémie šprinterská a vrchárska. Ak máš napríklad vrchárskú prémiu, dostane ten vrchár v pelotóne, ktorý je na najlepšej pozícii. No a presne na toto môžeš využiť kartu kríze, kde ty vidíš, že tvoj vrchár je povedzme predposledný, buchneš si tam v ideálny čas túto kartu, kedy tých vrchárov prehodíš
no a myslím si, že máš vystarané. No a toto isté môžeš vlastne spraviť pre šprintera, pretože ten má prémiu tiež a môžeš to spraviť ešte pre domestika. Takže to je Krize. Za mňa toto bol veľmi dobrý nápad, veľmi ma to bavilo. No a posledná zmena, ktorú tu máme, je to takéto kúsok reťaze a volá sa to zmena stratégie. Vymeň túto kartu za vrchní kartu z odkladacího balíčku. Čo je extrémna výhoda a platí to iba pre túto kartu, ak sa nemýlim, je, že ju môžeš použiť kedykoľvek, aj keď si nie je na ťahu. Čiže ak niekto odhodí kartu, ktorú chceš, tak tak si ju vymeníš a máš ju hneď. Aby to neostalo len pri samotných kartách a týchto obaloch, tak vlastne predizajnované boli aj manuály. Nie je to nejaký úplne zásadný overhaul, ale ten novší je za mňa prehľadnejší, tak krajšie spracovaný ako ten pôvodný. Takže aspoň je vidieť, že sa na to maká a myslí aj na takéto vecičky, takže za mňa fajn. Gule, no čo k tomu dodať? Povedal by som, že je to vydarený remaster, sú tam vychytené veci, je to sranda, baví ma to a možno vo verzii 3 budeme mať iPad. Dobre Gule, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, určite vyskúšajte túto hru, ja budem rád za váš like a subscribe. A určite mi napíšte dole do komentáru, aká je podľa vás najlepšia taktika, ako vyhrať etapu pre Peloton. Čaute.